Oj na hore dva duby, oj na hore dva duby. Oj na hore dva duby, a ja som sa zaľúbil. Zalúbte sa aj vy. V sobotu 25. júna si príďte vypočuť azda najpopulárnejšiu slovenskú ľudovú formáciu do Domu kultúry v Topolčanoch. Kandráčovci. Rekordéri v počte platinových platí s desiatkami tisíc predaných CD nosičov po prvýkrát v Topolčanoch. Stoj pri nás, naša láska začína. 25. júna 2016 od 19. hodiny v Dome kultúry Topolčany s hosťom večera Monikou Kandráčovou. Vstupenky si môžete zakúpiť už v predpredaji. M+M Tabak, Hypermarket Tesco Topolčany, pokladňa kina v Spoločenskom dome Topolčany a Copy City Topolčany v budove redakcie Pardon. Ale pozor, počet vstupeniek je limitovaný. Daj mi silu pre syna, duch sa skláňa. Podujatie podporili Rádio Yes, Topolčianske rádio, Pardon, inzertný a informačný týždenník, Topolčany City, internetový informačný portál, Mesto Topolčany, Mestské kultúrne stredisko Topolčany, Copy City Topolčany a M+M Tabak. Viac informácií nájdete na www.podujatie.team.sk. Dva duby, nikto vás tak neľúbi.